Ivo, tak ja ťa vítam na poslednom dni ďalšieho kurzu, ktorý si s nami absolvovala. A chcem sa ťa opýtať, že čo ťa priviedlo zase k nám? Priviedla ma dobrá spoločnosť, čo ma tu čaká vždycky, teda druhýkrát. A mám na to dobré spomienky. A chcela som absolvovať ten letný kurz, lebo tým som mala vlastne začať, nie zimným. A trošku sa počasie zvrtlo. A mala si zase zimný. A bol to zase taký polozimný. Takže zimy som si užila a bolo to super. No, trošku ti pomohol ten zimný na to, že si dnes a včera a predčerom lepšie znášala tú zimu, či ani veľmi nie? Tentokrát som to horšie znášala, lebo som nebola na to pripravená. Lebo sme ešte na leto nastavení asi, hej? No, ako oblečená som dobre, ale neviem, tak psychicky možno to bolo také, že mi bola viac zima, ale ináč... No to je preto, lebo letný kurz mal byť trošku teplejší, ale nám to mrzlo a to už je ako mimo nás. Ale aspoň si vedela, že vedela si, aká je tá zima, že či to zvládneš. A sa chcem spýtať, či máš aj niečo nové úplne, ako nový zážitok, či poznatok, či už o sebe, alebo v nejakých technikách. Nové, no, na tom zimnom kurze bolo toľko informácií, že už som myslela, že už akože, čo ešte viacej by sa dalo o tom hovoriť. A dá sa. A dá sa čo také? Napríklad? Dá sa. Rôzne druhy prístrežkov. Ešte viac, ako sme tam preberali. Ohne, takisto. Aj tá chémia tých ohňov. A teraz sme si dobre vyskúšali tie pasce. Mhm. No a varenie. Bylinky. Ja som teda nie moc bylinkový človek, ale chutilo mi to. Aj tie čajíky? Všetko. Takže nie je to vyslovene, že núdza, ale je to také aj trošku taká kulinárčina. Áno, že je to veľmi dobré. Aj tie, ja neviem, halušky a čo sme robili, všetko možné z púpavy, zo skorocelu. Dobre, super. A teraz si doniesla aj dcéru svoju, krásnu. A chcem sa opýtať, či si ju musela dlho lámať, alebo či to išlo hladko. Nie, ona práve tým, čo som jej rozprávala zážitky z toho zimného kurzu, tak som povedala, že zoberiem ťa na letný a ona povedala bez problémov, že áno. Skôr nám to nevyšlo v lete. A tak na budúci rok pôjdete už naozaj na letný, hádam. Kde budeme bojovať s komármi a s prehriatím a s úpalmi a s takýmito vecami. No neviem si to ani predstaviť teraz, že by bolo tak teplo, že sme tu, ja neviem, v tričkách s krátkym rukavom teraz momentálne. Dobre. Ale môže to byť super. Máš niečo, čo by si nám ešte povedala alebo odkázala ostatným, ktorí rozmýšľajú? No. Všetky, čo rozmýšľajú? Že nad tým, že by išli? Choďte, je to perfektné, je tu super party a vždycky sa niekto nájde taký vtipálek, ktorý tú partiu tak udržuje. Takže je to perfektné. Dobre, ďakujem. Ja mám